Takže čaute, dneska musím stihnúť zjesť citrón, alebo lepšie povedať vycúcať ho za 60 sekúnd. Už som to raz skúšal, ale nezvládol som to, tak druhý raz uvidíme. Polovička citrónu, teraz som to prerezal za 60 sekúnd. Napnem stopovačku. Tak. A 3, 4. A už prešlo. Fuj. A dá sa povedať, že som to tak trochu. Nie je to úplne dobré. Ale vyšťavený citrón. Tak. Bolo to strašné, máš si to skúsiť. To asi nikdy nebudem robiť, ale ne. Tak, toto bolo dneskajšie vytuciavanie citrónu za 60 sekúnd. Takže na budúce s niečím iným. Možno, že bude aj čapy bunny, niečo iné. Dobre, tak na budúce. Čau.